Čus, diváci, vítajte u ďalšieho videa a tento raz je to, ako vidíte v názve, znovu ten náš svet. Ale je tu aj nanúka Nana, určite. Ten toho nebere, B. Zavolám té slibotechně slečně Jean Rotel. Tak. Takže, áno, takýto sme mali dom ako minule. Ako som minule postavil. Asi budeme musieť začať kopať, ale dneska asi bude súboj s príšerami. Aha, už zapadá slnko. Tak. Strich, tak? A už tu máme tak pravdepodobne aj túto noc prespím prvú, lebo chcem, aby sa mi to uložilo. Tak. A ideme von. Může znamenat je. Řekla, že horšího cení mám za pořádek v místnosti za připravnou. Ani se neviděl, že tam je. Vidno? Ne, ale v jednom světě musí být tajemná místnost, kde starostou je Kristýna a Donata je nikdo. Tak začneme. Jaj, vy ste tu. Tak začneme kopať trošičku. Jestli jsou to dvoře doba, budou mít vám další a oplejší. Tak, trošičku si musíme nakopať. Tak ideme. Ak počujete v pozadí niečo, tak to pozerám telku ešte. Takže... Tak, musíme si trošičku pokopať. A sa mi vybíja notebook, diváci. Trošičku, takto, a ešte dva. Takže strich, dokým si neprídem pre nabíjačku, ešte ideme hentam. Strich! Čo to bolo? Tak ideme. Tak sme späť. Ideme. Dobre. Otočíme. Tak. To vidíš? Tak, natočím. Tak. Tak, vytvoríme si pec. Tak, nefunguje. Nefunguje, skúšame iba také. To je no. Takže pec. Ty brďo, to tu má namačkané. Pozri sa. Aké to tu má namačkané. To je taký imaginárny. Imaginárny domček, som chcel povedať. Počkaj, ja tu mám zapnutých nepriateľov s modmi. Ach, jaj.
No. Tam je dom! Ach jaj, to bude cesta nebezpečenstva. Och môj Bože. Och môj Bože. Oh. Help. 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 Ideme do toho domčeku. Au. Naša misia dostať sa do toho domčeku bez toho, aby sme zomreli. Už idú po mne. Zombíci, survival svete. Tak, ideme, bože môj. Musíme sa rýchlo schovať dovnútra. Rýchlo. Pušť ma dovnútra. Ježišmarja. Čauko. Super, peniaze. Zaplatím ti za volačo za diamant. Napríklad a získam diamanty. Yes. Diamant. Mám ho práve na ruke. Tu. 700 a jedna desina. Kde? To máš zastrčiť do notebooku. No, ale kde? Pozeraj. Toto si mám celé zastrčiť do notebooku. Nie. Si som vlastne poslucháčom. Ach jaj. No, ale kam mám zastrčiť tento? Tak. Tak. Tak, ideme, takto musíme si vykraftiť. Tak. Takže 7 a 1,50 alebo 10. To je za jeden diamant. 700 a jedna desina. Mám 5 diamantov! Super! A teraz sa budem musieť poľako prežiť. Dobre, je 8 minút na strih, dokým nebudem doma, takže strih. Už som späť a teraz... Super. Odložím si sem všetky vecičky, čo tu mám. Super. A to bude koniec dnešného dielu. Takže... Čú!